Hockey Buddy Slovakia. Dnes si ambasádorom amatérskeho hokeja na turnaji Orava Hockey Cup. Čo pre teba znamená podpora takýchto podujatí a prečo je podľa teba amatérsky hokej dôležitý? Tým, že v Liptovskom Mikuláši máme tréningovú hokejovú halu, tak k tomu amatérskému športu, hokeju v tomto prípade ja mám strašne blízko, keďže aj ja po kariére som pri tom hokeji ostal a hrám tú našu mikulášskú amatérskú hokejovú ligu, len už nie ako brankár, ale ako hráč. Takže ja mám k tomu veľmi blízko a práve preto som aj to pozvanie prijal a tá spolupráca si myslím, že už môžem povedať, že je dlhodobá s Oravou a je to o tom, aby naozaj sa ľudia hýbali, aby si našli ten svoj priestor, ten svoj koníček, ktorý ich naplňa, ktorý ich baví a myslím si, že hokej je jedna z vecí, ktorá naozaj dokáže tých ľudí namotať a nejakým spôsobom im dať tú emóciu mimo toho tých svojich bežných nejakých radostí, starostí, tak ten hokej je a bol a bude asi vždy nejaký taký fenomén.